A ideš? No. Dobré ráno, bratia. Dobré ráno. Už veru, nadišiel náš deň. Ej, veru nadišiel. A keby len nadišiel, on je už to? Áno, osireli sme. No. Sami zostali. O všetko, čo nám otec zanechali sa podeliť, musíme. Veru podeliť, áno, podeliť. Ale ako? Akože sa podelíme? No ako? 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 No akože? No. No popravde. Mne tak, ako i tebe. Uj. Popravde. Popravde? Popravde. Mne tak, ako i tebe. No? Ej, popravde. A môžeme hneď aj začať. Dobre. Moja bude izba. Celá? Ale veď sa tam ja zmestím. A na čo ti bude toľko posteli? Na čo? Delíme sa popravde? Popravde. Mne tak, ako i tebe? Áno. Vezmi si komoru. I tam je postel. Postel. No, ale veď tam je aj... Tak teda dobre. Keď popravde, tak teda popravde. No. To je ale pekná pravda. A či je to spravodlivé, aby náš brat nespal spolu s nami? Aké s nami? Veď tu spím iba ja. No. Ticho, dostajne. To je tvoja izba. A sena je tam dosť. Jo, sena je tam dosť. Môžeš si lahnúť, kde sa ti zapáči. Zapáči. Ani som nevedel, že sa človek popravde toľko nasmeje. Nasmeje. Popravde? Toto, že je popravde? Toto je kus pravdy. A akej voňavej. Ja, ale mi pristane. To budú kate. I na košielku zvýši? Či je bielučke ani lalia, čo? Hej, bratia. Voľa, čo som tu našiel. Hádam len nechce žen tú starú handru k môjmu bielučkému plátenku prirovnávať. Akúže handru? Stará truhlica je tu. Že, stará truhlica. Že vraj truhlica. Hej, truhlica. A dobre zamknutá. Sekeru treba na ňu, inak ju neotvoríme. Zamknutá? Zamknutá? Hýbaj po sekeru. Sekeru.
Zizaj, podaj radšej sekeru. Sekeru, sekeru! Hej! Tak, a môžeme sa deliť. Ale nie takto. Pekne po poriadku. Jednu tebe, druhú tebe, a čo zvýši mne? Ale... A či je toto spravodlivo? Ako by malo? Každý dostal jedno. Mne tak, ako i tebe. No, aj jemu daj, aby sa každému ušlo. Čo, ja? No, a čo, či sa ti jazyk zauzil, hlava pomotala, oči zaplienili, nevidíš? Jaj. Tá vaša pravda. Veď keby otec... Čuž! A či sa nie všetci delíme? No. A vôbec. Ak chceš, posledný pár pančúch je tvoj. Aby si vedel, akí sme dobrí bratia. Otec tu pre nás takto šetrili. Spolu by sme ich mali užiť. Dom opraviť. Hospodárstvo obriadiť. Spolu gazdovať. Iste to aj otec tak chceli. Čož? Či ti nie je dosť? Máš takú istú kopu ako my? Ba dokonca i väčšiu. Väčšiu, väčšiu. Ale či je toto spravodlivé? Či nepočuješ, že ti pri každom do ucha trúbime mne tak ako tebe? A to nie je pravda?
Pravda, že vraj mne tak ako tebe. Počkajte, príde na psa mráz. Aby ste tu ešte sami nezostali. Sliepky, sliepky. Počkaj. Počkaj. Vydrž. Počkaj, vydrž. Neboj sa. Vydrž, vydrž, na nič sme už nezabudli. Tak, sliepky budú moje. Vajcia sú v klobúku. A ty dostaneš popravde celý kurín. Celý. Celý, celý, celý. No, no tak poď. Poď, poď. No poďte. No, tak, pekne, tak. Tak, nepoď sem, nepoď sem. Ako sme mohli? Takto sa zachovať. Takto zabudnúť. Čo, jaj, zabudnúť, zabudnúť. Hádam sa, nechcete ešte aj o krávku deliť. Veď, hej. Spravodlivo musíme. Hm? Ja som myslel, že... Spravodlivo. Kravu postavíme na začiatok dvora a do ktorých dverí vojde, toho aj bude. Bude. Tak toto, veru, nie je popravde. To teda nie je. Celý čas v maštali nežerie nič iné, iba seno. Seno. A teraz sa na obyčajnú zelenú trávu ulakomila. No. Videl to kedy svet? V tom budú čary. Ale my to už popravde urobíme. Kravu zabijeme. No. Meso z nej bude moje, a loj bude tvoje. Ale ako... No dobre, dobre, dostaneš trošku aj z mesa. Áno. Peknú pravdu ste si vymysleli. Takú, čo je iba vám dobrá. Čo iba vám pristane. No, či ja za to môžem? Že krava je iba z mesa a loja? Loja. No tak čo ti mám dať? Vieš čo? Dám ti chvost. Chvost. Čo chvost, chvost. Dám ti vlastne celú kožu. Joj. Veď mi ten hlad aj brucho zožerie. On si tu popiskuje a nás môžu kvôli jeho pravde i muchy zožrať. Tu máš tú svoju pravdu. Vraj pravda. Fuj. Ešte k tomu aká smradľavá.
Už sa to tu nedá vydržať. Pozrieme, že ako im to chutí, mochy jedny. Sa tam môžete pásť do sýtosti. Tak toto je tá moja pravda. A s ňou idem do sveta. Nech ju každý pozná. A vy... dobre sa tu mávajte. Že vraj, pravda. To sú ale dobré maliny. Najviac by ich mohlo byť. Som ešte hladný. Fíha. Ale sa zotmelo. Dobrý večer. A teba tu kde čerti berú? Či by ste ma na noc neprichýlili? A ako by som mohla? Muž kde si až za hrom po mlynské kamene šiel a čeladi som dala voľno. A ja cudzieho chlapa do domu nepustím. Chudobný som. Iba tu tejto pravdy mám. Ešte by ma vonku oni mohli rozbíjať. To by vaše dobré srdce nemohlo dopustiť, mlynárka. No a čo? Slušným vyzeráš byť. A s pravdou len tiež za dobre treba, nie? Veď už ja ako ja. Hoci kde do kútika by som, len aby tu moja pravda bola na poriadku a v bezpečí, mlynárka. A čo už s tebou? A vieš ty čo? Nebudeš ty tu tak po darovnici postávať. Mlynár zabudol namazať mlynské kolo. Naberieš si kolomaže a budeš hotový skôr, ako sa gazda vráti. Hej, mlynárka, či by som si zajedol. Aj dreva by som ti zajedlo narúbal. Ničoho nemám. Ale... no, len čo sa ti od únavy zamarilo. No, hore sa vyspíš. Síce iba na doskách. A prikryj sa tam nejakou starou sukňou, ktorú tam nájdeš. A kam ideš s tou pravdou? Sám sa tam ledva zmestíš, aj to s pokrčenými nohami. Hoď ju dolu. Ó, mlynárka, s pravdou treba opatrne. Tak ako myslíš? Tak to daj tu pod schody a nech to už nevidím, čerta tvojho rohatého. Ďakujem.
Drahý môj, už sa ťa neviem dočkať. No poď ďalej, poď. Zapkaj si. Nech sa páči. Ešte si vyhľadol. No, ak niečo máš, zahryzol by som. Pravda, že mám. Si zajec. Veď sa ťa dočkať neviem. Vraj oči klamu. Áju. A pre mňa ani kúsok nemala. Len si zajec. Tak, len si daj. Duhľa, čo si som ti? Ale to nemuselo, by to si nemusel. Také podaromnice. Ale tá je krásna. Tá musela stať peňazí. To by mi môj starý nikdy nekúpil. Taký držgroš. Ale ty si iný. Ty ma vždy vieš niečím potešiť. Teda takto je to, mlinárka. Vlastného muža sa ti odnechcela. A vraj chlapov sa bojí. Ale si zajed, zajed si. No. Aká je len krásna. Však mi pristane. No. Do komory. Dosť ťa sperím. Tam ťa starý nenájde. A tam ti bude metočko. Čakaj. Je na otvor. To som ja, tvoj muž. Kristo, hrmenica, kde si to aký čas? Môžiče, ujeviť, že sa už toľko nehnevaj. Zdriemla som si a tak som sa preľakla na to búchanie. Ja, že čože, reku sa to deje. No ale už je teraz všetko v poriadku a hlavná vec, že si už tu. Hej, tu som, tu. No. Uťahaný, unavený. A bez kameňov. Voda v rieke tak vysoko stúpla, že som sa radšej domov poponavanal. Či som namrzený a hladný. Jaj, no ale veď, čože ti ja dám? Veď vieš, že keď ty nie si doma, ja si pre seba nenavarím. A ani by mi bez teba nechutilo. No aspoň si tej kýšky do hrnčatka beriem. Ale sadni si, veď ja ti prinesiem aj kýšky, aj slaniny, aj lekváru. No. Lekvár so slaninou? No a čo si sa pomiatla, alebo ešte driemeš? Ale keď ja nič iné doma nemám. Nemám. A tamto, to sú čo za dudy, čo pod schodmi trčia? Ale mužiček môj, väčšie sa už toľko nehnevaj. To si tu jeden pocestný nechal, že vraj je to všetka jeho pravda. A kde je ten pocestný? Hore spí na pôde. No tak ho zavolaj. Aspoň nebude musieť sám tú slaninu. Hej, pocestný, nespí. Aj na iné myšlienky prídem. Pocestný, počuješ, poď dolu. Dobre, s nami a zlé preč, mlinár. No, poď. Vitaj v mojom dome a hneď mi vyjav, čo to máš tam za pravdu. A či veríte, a či nie. Pravdučičku. Všetko povie. Nič nezatají. Stačí iba palicou po nej pobúchať. No tak, pobúchaj. Čože to tam za zlobu v tej pravde hučí? Akáže zloba? Veď to sú iba obyčajné muchy. Muchy? Čo to vraví? Neobyčajné duchy.
Duchy. Duchy, proroci, čo iba spravodlivú pravdu vravia. No a čože vravia? Že im pod perinou dajaké koláče voňajú. To je ale tá hravá pravda. Vraj koláče, a kdeže by sa tu vzali? No, hneď uvidíme, aká je tá tvoja pravda. Nevravel som? Pravda je pravda. Nože ešte raz zabúkaj. Ej, gazda, dobré! Čo? Za pecou máme šunku i víno. Hej, máš ty ale pravdu. Ja by som chcel mať takú. Pravdu? Kto by ju nechcel mať? Bratko, kamarátko. A či by nám tá pravda ešte volačo nezaprorokovala? Nože pobúchaj po nej. Nedbám. Ako chcete. Radšej nechajme tak. Jedla máme. To teda nie. Čože hovoria tí duchovia, prorokovia? Už hovoria. Ale nie, nie, nie. Pravdu je lepšie niekedy nepočuť. Pravda môže aj bolieť. Hádam, to už necháme tak. To teda nie. Keď pravdu, tak pravdu. Von s ňou. Keď inak nedáte, nech je po vašom. V komore v súde sedí čierny, operený čert. Hej, aj to, že by tu bolo. Ako vravím, už to inak nie je. Berme mi radšej kije a dobrému chrbát namastíme kocúriskovi, aby sa mu odnechcelo na cudziu slaninu chodiť. Nebyte ma, zľutujte sa. 100 zlatých vám dám, 100 zlatých. Nebyte. Tak je to teda. Čo ti nie je, hamba? A už aj upratovať. Ja ti dám. Čerta tvojho rohátého, zanosa si. Máš žiadalo vodiť. Málilo sa ti, že tu drhnem od svitu do mrku. A ty sa tu len fintíš, cudzík obskakuješ. Dlášku umývať. Ale by som včera umývala. Málilo sa ti, ja ti dám na kolená. Či tak kedy svet videl dlášku umývať bez vody? A či jej tu v mlíne nemáme dosť?
No. Hádam sa už, ja poberiem. A kde by si šiel? Musím. Cestu mám ešte kto vie ako ďalekú. A pravda, tá sa musí tiež do každej chalupy dostať. Ale nie, že tak. Poď. Poď, sadni si sem. No, ponúkni sa. Ej, by mi tu ťažká chvíľa bola v dome bez tej pravdy. Nepredal by si mi tú pravdu? Dobre ti zaplatím. No, a nedbám. Keď ju tak veľmi potrebujete. I tak je to moje remeslo v každom dome pravdu zanechať. A čo stojí taká pravda? Niekedy veľmi veľa. Tak koľko? Od vás nechcem nič. Iba to, o čo sa pravda sama zaslúžila. No tak si ich ber! Aj tak tebe prináležia. Ďakujem za všetko. A pekne sa tu mávajte. Teraz sa mi ešte len ujde po hnátoch. Počkaj. Ja len, či by sa to s tou pravdou ako si nedalo, vieš? Na čo, že nám v dome bude? Aj bez nej nám bolo dobre. To sú také pánske vrtochy. Starý tiež nemusí o všetko vedieť. Vieš, ja by som chcela, ako by som to, aby aj koža zostala celá. Ak ti on za pravdu zaplatil 100 zlatých, tak ja ti zaplatím 200. Ja ti zaplatím 200. No, vieš len, či by sa s tou pravdou ako si nedalo, vieš. No, všetko sa dá. No. Aj s pravdou sa dá. No. Len či ma počúvnete. Ale ja počúvnem. Tak, vezmete ostrý špicatý nôž a do kože vyrežete maličkú dierku. Potom do nej strčíte lievik a nalejete horúcu vodu. Presne o 12:00 v noci. No, ale musí to byť deň po splne mesiaca. Nezabudnite, deň po splne mesiaca. Vezmete kožu k potoku, odviažete motúz a dobre, ale dobre ju poumývate. Keď ju potom motúzom dobre zviažete, mlynár si nič nevšimne. Kristo hromeník, kde sa moceš? Vláška nedomytá, v peci chladno a na peci prázdny hrniec. Zodviazať a potom... Aké potom? Na čo vodu? A ešte aj horúcu.
Iba sa para bude zbytočne po chalupe motať. Veď by to aj starý cítil. To by ešte tak... Skúsi motus. Nechaj pravdu na pokoji. Všetci jej nebolo dosť? Tak toto je tá pravda. Vraj duchy. A tu len samé muchy. Jo, ty dá. Pokoj, sadni si. Sadni si. Hlavná vec, že sme zdraví. No, iste si vyhľadol. Po tom rúbaní však. Tak, nech sa páči. Tak. A kto vie, ako to bolo s tou pravdou? Možno to ani nejaká... To sa určite iba nejaké čary nad mlynom prehnali. Vidíš, ako to chodí na tom svete. No. Aj s tým čertom. To bol iste iba nejaký zlý sen. No. Kadejaký loptož nám kadečo nahovorí. A vraj pravda. Na mne sa už nechce. No, ani mne. I tak sa ma už hlad chytá. Joj, joj. Dobrý deň, bratia. Hej, doma je doma. A keby ste vy vedeli, ako som ja dobre obišiel. A kde, že si šlo? Či si ty najšikovný? A hlavne, že sa podelíme. Podelíme. Tak to teda nie. My sme sa už delili. A po vašom. Toto mám z tej vašej smradľavej pravdy, ktorá iba muchám voňala. Ale ak chcete, poviem vám, kde za pravdu zlatosypu. Ty utekaj ku garbiárovi po dve kráľské kože. A ja za dielku naše pohľadám. Áno. Thank you.
predám pravdu ja. Áno. Ale keby aj tvoju chceli, nedbám, predaj si ju. Áno. Ale polovica z tvojich zlatých bude moja. Rozdelíme sa po bratsky, rozumieš? No ale to už prečo? Ty máš svoju kožu, ja mám svoju kožu. Nech si každý so svojou kožou robí, čo chce. No, ale kto to vymyslel? Ja. Ty. A preto polovica z toho, čo dostaneš, bude moja. A už si ho. Dobrý večer. Dobrý večer. A či by ste pravdu nekúpili? Nekúpili. Vravíte pravdu? Hej, pravdu, aha. Tak, tu. No, počkajte, zájdem po mlynára. Hej. Dobrý večer. Dobrý večer. Večer. Vravíte, že máte pravdu. Pravdu. Hej, kúpte si, skúste, ako hučí. Vravíš, hučí. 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 300 hrmenic. Počkaj. Čo ty budeš? Ja ti dám pravdu, hoču. Ty ukážeš, čo to mňa kúpovať! No, tu máš! Ti ukážeš! Čože? Vy nič nemáte? To ste tak dobre predali, že vám i kabáty, i nohavice skúpili? Hej, skúpili. My sme kúpili. Ešte nám aj pridali. Jaj. Ani sme sa domov dostať nevedeli. Jaj. Tri noci sme horou plúdili. Pekne. Pekne si nám to. No. Ešte vraj pravdu predávať. Kráľskej koži. To bola vaša pravda, a nie moja. Vy ste si ju vymysleli. A takú istú ste im nehodili. Pretože vaša pravda bola pravdou iba vám. Ale pravda, tá musí byť pre všetkých rovnaká. No čo sedíte? Do roboty. A prečo? Čo sme komu urobili? Do roboty.